Zrušil som spust, nevadí. Hop. Oh, shit. Sme tu. OK. Takže musíme vojsť dovnútra. So zbraňou v ruke úplne v klidku. Olictvo. To som nepochopil. Nevadí. Takže dáme si Cezar fúzia briadka. Ty vole. To čo bude? Man. Takže máme nový účet. Dúfam, že sme spokojní. Enter. Konec. Ale nepochopil som absolútne zmysel. Teraz odíde jak pán. No. Ale akého jointa si tam fajčí. Bože, bože. Looking too skinny, CJ. I want to get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business. Teraz máme misiu, že sa musíme nájsť. Áno, ja som to pochopil. Dobre, pustí ma tohto. Ďakujem za pochopenie. Ja, že ideme sa nájsť, fakt neviem, ako dlho natáčam inač. Myslím, že tu budú z GTAčka budú trošku dlhšie diely. Takže 10. kúpená. Dobre, ešte raz. A ideme preč. Bože, toto si pamätám. Teraz si tu ide jak panty, vole. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh, man. Zase zdrhať, ty vole, to čo sú za gangstri? Veď v kuse musíme len utekať. Že by nás niekto nezabil. To není sú gangstri, to sú úplne telata, ty vole. Ale vážne, však ty vole gangster by tam prišiel by a bolo by, a zobral by si svoje peniaze, išiel by preč, a ne? Tak jak oni, tuto, čo má znamenať? To sú dementi, a ne gangstri. Nevedí, aspoň je sranda. Bože, tie auta sú také hrozné. Kamoško, mal by si kúpiť nové auto. Man, cajti. Takže teraz tu urobíme klasicky, ako každý hráč GTAčka, keď išiel sem autom, tak cez túto kravinu. Sme tu. Takže sme splnili ďalšiu misiu. A idú na radu tie grafity. Super. Paráda, paráda. Ešte sa ideme skúsiť dostať k tej zbrani. No tu by si hádam už mohol vyskočiť. Ne, on tam nevyskočí. Ježiš, to je debil. Strašné poleno ten chlap. Nevadí. Spravovanie napisu. What you think you back on the set? I told you that, bro. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. You gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our ideme tagovať. We spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Hey, wait up. Čiže nasadneme do svítovho auta. A ideme na to. Fú, som bohatý, mám $87. Tak úplný pán.
You on Grand or something? Ups, sorry bráško. Som nechcel. Normálne som ho... Vystúpil som toho typka z auta, ty vole. Watch Pozrite, those tam nás hoes and nájde. tag us up. Dobré, dosť dobré. There's another two bar. You go get them, and I'll keep the engine running. Aha, jasné, ono mi ich ukazuje. Nesmú a ide títo tu, šašovia. Ježiš, milujem betónové kriky, to je... To je tak úžasne spravené. Počkaj, kde je ten nápis? No jasné, tu. To si nikto nevšimne. Že? No je 2 zo 100. Úplný páni. A teraz tu niekde by mal byť, ne? Či? Hej, tu na tej stene. Op. Trošku ďalej sa postav od tej steny, prosím ťa. Dobre. No naspäť ku Sweetovi. Mimochodom tým sprejom kľudne môžete takého zabiť, to je celkom halus. Ne, že by utekli, ale jak dementi tam budú stať a robiť, že... Stop. Takže teraz ideme naspäť. Aha, ne. Ideme ďalej na ďalšiu zastávku. Posprejovať 2 taga, ty vole, ideme naspäť. To je ťažké vrajterstvo. No úplný frajeri. A cez kolajnice by sme asi nemali ísť. Vadí, pôjdeme mostom. Takže ideme ako slušní vodiči. Tak nie, lebo ideme po chodníku, nevadí. Tak ideme ako normálni hráči GTAčka. OK. Dobre, tu beží policaj, takže tu by sme ešte sprejovať nemali. On len tak si naháňa tamtého typka. Ne tam, ty demente. Op, máme to. Čiže to je jeden nápis. A tu je druhý nápis. On si len tak ide s otvorenými dverami, plne v klídku. Takže. Ups. Ne, naháňa ma Zeit. Fuck. Oh shit, man. Dáme mu parkouristický útek. Na strechu. No, skoč na tú strechu, debil. Dobre. Ideme posprejovať ďalší nápis. Čiže tam tých 2 magorov som zabil. Máme ďalší nápis. Hej, čo sa tu deje? Prečo sa tu strieľa? A mám taký zlý pocit, že to strieľajú po mne. A ne, tu policaj strieľa po gangstroch, dobre. Že ja si medzi tým presprejujem nápis. Pomohol by som radšej tým gangstrom, ale mám misiu, takže kašľam na to. A ne, mohol som si aspoň zobrať ich veci, keď som ich tu predtým zabil. Nájdi. Čiže ďalší nápis nájdeš pri značke, hej? Nájdem pri značke nápis. Čiže ten, ktorý som už zamaľoval, alebo ne? Teraz si len tak behne medzi gangstra a policajta, ak sa strieľajú. Jasné, idem na ten nápis, ktorý som už zamaľoval. Si robia srandu. Keď som ho teraz zamaľoval. Bože. Že Grove Street. OK, takže presprejované nápisy 6 zo 100.
Kde je? Aha. Som tu, kamo. Počkať, on sem došiel autom na mieste spolujazda. To je iný typek. Lepší ako Chuck Norris. Nie, ale vážne ako. Táto hra niekedy. Takže a pri skončení tejto misie sa s vami zrejme rozlúčim. A áno, vidím to tak, že sa spolu budeme musieť rozlúčiť, takže skončíme misiu, saveneme si to. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Hey, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Bože. Takže, ideme si to savenúť a tuto aj skončíme. Áno, OK. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu a tým pravdepodobne bude druhý diel zo San Andreaska, takže čaute.